Svoje dni. Práve dnes sa stretli v Rajeckých Tepliciach, aby sa rozprávali o nových trendoch a chutiach. A tie chcú predstaviť už počas tohto leta. Vedeli ste, že naše zmrzlinové chúťky sa líšia región od regiónu? Pozrite si reportáž Mariana Lechana. Možno aj vy ste sa v detstve túžili stať zmrzlinárom, no to, koľko je s tým roboty, nie je vôbec medlízať. Můžu vám nabídnout čokoládovou nebo vanilkovou, jsou obě čerstvé. Chute ľudí sa príliš nemenia a tomu sa prispôsobujú aj zmrzlinári. Väčšinou mliečne. Vanilková, čokoládová, jogurtová ide. Na severe Slovenska dominujú práve tie, no iný kraj, iné chúťky. V okolí Trnavy, keď to zmapujem, Hlohovca, tam skôr idú tie kyslejšie ovocné zmrzlinky. Zmrzlinári teda v zime nespia, ale pripravujú sa na leto, vymýšľajú receptúry a špekulujú čo s cenou. Veď v Taliansku na dovolenke nemáme problém dať vyše eura za kopček. U nás je to tak, že sa vidí ľuďom veľa 30 centov. My máme asi najlacnejšiu na Slovensku. 25 centov. Stojí kopček a túto sezónu to bude takisto? Musíme zvážiť, znova porovnať, aké sú ceny surovín. A práve suroviny prešli v priebehu rokov najväčšou zmenou, kedysi sa zmrzlina nadstavovala čerstvými vajcami. Bílkoviny v bílku jakoby zadrží vodu a působí jako stabilizátor, kdežto nějaký malý množství lecitinu, který obsahuje ve žloutku, působí jako emulgátor. Jo? Proto byly dříve používány. Jo? Vymýšľanie nových príchutí je veľmi citlivá otázka. Pivou, cesnakou. Tie sa však na pultoch zmrzlinárni dlho neohriali. No ak by ste si chceli zmrzku vyrobiť po domácky, stavte radšej na ovocnú dreň s troškou cukru. Ten spôsobí, že ovocie nezmrzne na kameň, ale bude trochu krémovejšie. Zo zmrzlinárskeho sympózia v Rajeckých Tepliciach Marian Lechan, televízia Markíza. Tak už len aby bolo